Po obrovských technologických firmách sa dnes vydáme trošku inou cestou. Pozrieme sa totiž na akcie stabilných spoločností, ktoré síce nemusia zaručovať až taký rast, no na druhú stranu vyplácajú slušné dividendy a fungujú dosť dobre aj v časoch krízy. Boring! Tá totiž môže prísť kedykoľvek. Začneme spoločnosťou, v ktorej má takmer 10% podiel aj Warren Buffett. Áno, jedná sa o Coca-Colu. Pravdepodobne viete, že to nie je iba o kole, no pod túto spoločnosť spadajú aj ďalšie sladené nápoje ako Sprite, Fanta, toniky Schweppes či Kinley alebo Fusti. Pod sebou majú aj Juicy Cappy, ale tiež minerálky Natura. No a v neposlednom rade pod nich spadá aj reťazec Costa Café. Vo väčšine prípadov sa teda bavíme o produktoch, ktoré si v obchodoch množstvo ľudí kupuje každý deň a nič by na tom nezmenila ani prípadná finančná kríza. Aj preto je Coca-Cola jednou z najznámejších defenzívnych akcií do krízových období. Od počiatku roku pripísali slušných 14%, avšak je treba povedať, že za to môže hlavne prepad od novembra do januára. Avšak vo februári prišli skvelé výsledky a s nimi aj spomínaný rast. Ani posledné výsledky v júli neboli zlé a podľa analytikov je súčasná cena akcií asi o 10% nižšie, než je ich cieľovka. Keď k tomu pripočítame dividendu na úrovni asi $2 za akciu, je z toho celkom pekná akcia na diverzifikáciu portfólia. Konkurenciu na trhu robí PepsiCo, ale ani tam to není o Pepsi, no pokračujeme s ľadovými čajmi Lipton, Mirindou, 7up, Gatorade. Avšak pod PepsiCo spadajú aj nejaké tie snacky ako napríklad Lay's, Doritos či Cheetos. PepsiCo ale za svojím súperom v poslednej dobe dosť zaostáva. Od počiatku roku totiž akcie odpísali asi 3% a za posledný rok dokonca 15%. Navyše, zatiaľ čo Coca-Cola má za posledných 5 rokov zhruba 50% výnos, PepsiCo iba 5%. Pretože zatiaľ čo Pepsi mala v poslednom kvartále čistý príjem na úrovni 1,4 miliardy, Coca-Cola asi trojnásobný. A to všetko pri tom, že Coca-Cola mala zhruba dvojnásobný príjem. Jediné, čo tak ostáva pozitívnejšie u Pepsi je dividendový výnos, ktorý je okolo 4%, zatiaľ čo o Coca-Coli sa bavíme o 3%. No a pri kole ešte trošku ostaneme, pretože sa teraz pozrieme na tú našu, Coffolu. Jej akcie sú totiž minimálne v tomto roku ešte lepšie, než u amerických sesterníc. Od počiatku roku má Coffola na pražskej burze viac než 34% zisk a za posledný rok je to dokonca neuveriteľných 74%. Aktuálna cena akcie je na viac niečo málo cez 500 korún. Samozrejme aj Coffola má toho pod sebou dosť, okrem jasnej Coffoly je to tiež distribúcia Royal Crown Coli, ale tiež vína, Juicy Curiosa alebo teraz viac populárnejšia Targa. A mimo toho sú to tiež minerálky ako Rajec alebo Korunní. A ak napríklad rady chodíte do salatérie Ugo, vedzte o tom, že aj to patrí pod Coffolu. Na Slovensku aj v Slovinsku je Coffola číslom 1 na trhu nealkoholických nápojov, avšak v Česku je to strieborná medaila a v Chorvátsku dokonca až tá zemiaková. Aj naša Coffola vypláca dividendu, v tomto roku to bolo konkrétne 13,5 koruny na akciu. A pri nápojoch ešte chvíľu zostaneme, avšak tentokrát zamierime do alkoholického raja, konkrétne k spoločnosti Diageo z Británie, ktorá je obchodovaná aj na New Yorkskej burze za niečo málo cez $100. Avšak ani u nej nie je tá výkonnosť v poslednej dobe až tak pozitívna, skôr naopak. Od januára stratili 10% svojej hodnoty a tieto akcie už v podstate 4 roky v kuse oslabujú. Pritom pod nich spadá napríklad pivo Guinness, gin Tanqueray, Baileys alebo aj Captain Morgan. Na druhú stranu, miesto Morgana si človek už dnes radšej trošku lokne motorového oleja. Hlavným problémom tejto firmy je ale hlavne postupná zmena návykov ľudí, pretože mladí ľudia pomaly ale isto prestávajú piť a dbajú skôr na zdravý životný štýl. Na druhú stranu, tie čísla nie sú zase až tak zlé a hodnota akcie je niekde na úrovni hodnôt z roku 2016, takže by to mohlo byť celkom zaujímavé. A teraz do toho prihodíme aj trošku hmotného jedla a pozrieme sa na ďalšiu značku, ktorú veľmi dobre poznáte. Je to švajčiarsky koncern Nestlé. Aj v ich portfóliu nájdete nápoje od značiek San Pellegrino alebo Vittel a Nestea, alebo kávy od Nespressa a Nescafé. Avšak ešte mnoho zaujímavejšie sú produkty ako KitKat, lentilky, produkty od firmy Orion a hlavne klasiky ako Nesquik alebo Chocapik. A tiež myslí na jedlo pre domácich miláčikov od Puriny alebo Friskies. Nestlé sa obchoduje na švajčiarskej burze za asi 70 frankov a od počiatku roku odpísali asi 5%. Pritom ešte v prvom kvartáli boli asi o štvrtinu vyššie. Aj v ich prípade je ten vývoj v posledných rokoch skôr podobný tomu u Diagea, avšak tu sú analytici o niečo pozitívnejší. Nestlé si drží slušný 4% dividendový výnos a veľmi stabilne sa chovajú aj ich príjmy. A aj cez aktuálne nie až tak pozitívny vývoj sa tak za nás jedná za veľmi zaujímavú akciu pre diverzifikáciu. Hlavne preto, že majú v držaní obrovské množstvo zásob pitnej vody. Je ale tiež treba povedať, že aj to je jeden z dôvodov, prečo je Nestlé občas označované za najhoršiu spoločnosť z tohto sociálneho pohľadu. No a sladká čerešnička na záver v podobe Mondelēzu. Ich akcie od začiatku roku pripísali
klesali 3%, no za posledný rok je to aj tak pokles o 10%. Aj ich produkty sú všetkým dobre známe, veď vlastnia croissanty 7 Days, čokolády Milka, Toblerone či Cadbury, sušenky Oreo, ale tiež syry Philadelphia a slané sušienky Tuc. Aj firma založená v Chicagu vypláca dividendu rovnako ako všetky spoločnosti v podobnej branži. V ich prípade sú to $2 na akciu. V tomto roku sa v oboch kvartáloch firme podarilo prekonať očakávania analytikov a prevýšiť zisk na akciu, no aj tak ide cena skôr nižšie. Pritom príjmy sú veľmi konzistentné a dlhodobo skôr rastú. Aj preto je cieľová cena analytikov asi o 20% vyššie, než je tá súčasná. Aj pri Mondeleze je avšak mierne negatívne hlavne budúcnosť s ohľadom na zdravý životný štýl. Aj tak je to ale za nás akcia z tých najzaujímavejších z tohto videa. A čo si myslíte vy? Máte niektorú z týchto spoločností v portfóliu? Napíšte nám to do komentárov a nezabudnite na like a na odber. Počujeme sa na budúce.